Šport je vášeň. Šport je láska. Šport je nádej a je viera. Puto, ktoré spája nás. Šport sú kroky detskej hry. Hodiny, čo trvajú pár minút. Radosť očí nevinných i bezstarostný smiech. Šport je rodič, učiteľ i tréner. Šport je slovo chvály, povzbudenia, uznania, no i prvá slza sklamania. Šport je prvá prihrávka, preskočená prekážka, prvý gól a čistý kôš. Prvá kvapka potu, ubolené nôžky na ceste za príbehom, čo ma čaká. Šport je dres, nálepka a symbol, že niekam patrím. Šport sú väčší kamaráti. Je to ruka súperovi podaná. Šport je sen o víťazstve. Sen, že mierim na vrchol. Je to vôľa nezastaviť, odolávať a hrať fér. Žiť svoj život podľa seba. Podľa čestných pravidiel. Šport je úspech, ak som seba neklamal. Šport je sila, ktorú v sebe objavím. Vôľa nevzdávať sa, keď ma osud podráža. Odvaha vzoprieť sa a trúfnuť si na boj nerovný. Šport sú miesta, kam sa vraciam, kde som ako mladý vyrastal. Šport je život samotný, čas, čo zmenil moju tvár, bod na mape spomienok. Šport je vášeň, šport je láska, šport je nádej a je viera. Šport je púť od štartu až do cieľa.